Žoan číta Rozprávky pre neposlušné deti a ich starostlivých rodičov. Napísal Dušan Taragel. Rozprávka o kazi svetovi Milanovi. Milan bol úplne obyčajným chlapčekom. Býval v obyčajnom dome na obyčajnom sídlisku a mal úplne obyčajných rodičov lenže aj ten najobyčajnejší chlapček má nejakú neobyčajnú vlastnosť. Náš Milan bol kazi svetom. Pokazil alebo rozobral na márne kúsky všetko, čo sa mu dostalo do rúk. Kým bol Milan malý, nikomu to nevadilo. Malé deti sú zvedavé a neskúsené a preto sa stáva, že občas pokazia nejakú hračku alebo aj užitočný predmet. A neskôr, keď vyrastú, prestanú byť kazisvetmi svetmi a nájdu si nejakú múdrejšiu zábavu. Lenže Milan rástol a čím bol väčší, tým bol aj väčším a skúsenejším kazisvetom. svetom. Jeho starostliví rodičia boli z toho nešťastní a všetky dôležité veci museli pred ním skrývať alebo zamykať, aby ich nepokazil. Najväčšie starosti však nastali, keď Milan začal chodiť do škôlky. Rodičia ho prosili na kolenách, aby tam nič nepokazil a neurobil im hambu. Milan im to slúbil. No už v prvý deň pokazil všetky hračky. Na druhý deň rozobral na pieskovisku hojdačky a šmikľavku a napokon na tretí deň okazil na školkárskom záchode všetky splachovače. Tak sa stalo, že deti sa nemali s čím hrať. No nemohli ani chodiť na záchod, pretože pokazený spláchovač ich ostriekal a niektoré menšie deti dokonca aj spláchol. Milana za trest vylúčili zo školky. Rodičia po tejto správe smutne sedeli v kuchyni s hlavami v dlaniach a premýšľali nad svojim osudom. Vedeli, že s Milanom ich nič dobre nečaká, pretože po letných prázdninách mal začať chodiť do veľkej školy. Predstavovali si, čo všetko sa dá v škole pokaziť a rozobrať. Otecko sa postavil a začal rečniť. Keď do školy chodil on, nikto nemohol nič pokaziť, pretože všade bola disciplína, poriadok a pravidelná dochádzka. Ale teraz? Potom sa upokojil a opäť si sadol. Nejako bolo, Neako bude, povedal si. Po prázdninách teda rodičia kúpili Milanovi školskú tašku, peračník, zošity, cerusky a perá a odviedli ho na prvú vyučovaciu hodinu. Tak sa Milan stal školákom prvákom. S veselým úsmevom kýval svojim rodičom a plný očakávania vstúpil do školskej budovy. Milanovi sa v škole páčilo, Učil sa písať a čítať, našiel si veľa nových kamarátov a čo bolo najdôležitejšie, stále objavoval nové a nové veci, ktoré mohol pokaziť. Najprv pokazil svoj nový peračník, takže sa nedal zatvárať. Potom pokazil pero a tašku. Rodičia mu kúpili všetko nové, no po dvoch dňoch opäť všetko pokazil. Rodičia sa nahnevali a povedali, že ak ešte raz všetko pokazí, bude si svoje veci nosiť vo vreci alebo v plechovom vedre. Milan sa náľakal a odtedy sa sústredil len na kazenie školského majetku. Začal nenápadne a skromne. Pokazil v triede všetky stoličky, stoly a školskú tabuľu. Všetky deti museli pri vyučovaní stáť a učiteľ písal kriedou na stenu keď popísal všetky steny a niektoré deti už plakali od únavy, pretože ich od státia boleli nohy, učiteľ dostal nápad. Zavolal školníka, aby opravil pokazený školský majetok. Školník bol zlostný starec s obrovskými zježenými fúzmi. S veľkým krikom a hrozbami sa pustil do oprav, pričom všetky deti museli stať v kúte a ticho ho pozorovať. Opravárske práce trvali školníkovi týždeň, pretože Milan mu v nestráženej chvíli vždy niečo pokazil: raz vrtačku, inokedy zvárací agregát, potom kladivo. Učiteľ po celý čas mlčky sedel za učiteľským stolom, ktorý mu školník opravil ako prvý, držal si hlavu v dlaniach a premýšľal nad svojim osudom. Po týždni bolo všetko opravené. Deti boli veselé, usmiate a spokojne si posadali do svojich lavíc. Veselý bol aj učiteľ. Rozhodol sa, že vyučovanie začne hodinou spevu, pretože spev je prejavom radosti. Deti sa postavili, učiteľ im ako dirigent dal znamenie a triedou zaznela krásna pieseň o vtáčikoch, kvietkoch a jari spievaná jasnými detskými hláskami. Pieseň sa ako zurčiaci potôčik niesla celou školou – z triedy na chodbu a odtiaľ do iných tried, do zborovne, do riaditeľne, aj do telocvične. Celá škola počúvala krásnu pieseň a pred školou dokonca zostalo stáť niekoľko starých babiek, ktoré vzlikali od dojatia. Kazi svetovi Milanovi sa však pieseň nepáčila. Zazdalo sa mu, že už dlho nič nepokazil a preto sa rozhodol, že pokazí aspoň pieseň o vtáčikoch zámerne začal spievať falošne, hrubým, búčavým hlasom, aby ostatné deti pomýlil. Aj sa mu to podarilo. Najprv sa pomýlil Milanov sused v lavici, píšta. Potom dievčatko stojace pred ním a napokon sa skaza nezadržateľne šírila aj medzi ostatné deti. Pieseň sa odrazu rozsypala, márne učiteľ mával rukami a vyvaľoval oči, aby našiel falošného speváka. Z triedy už nevychádzal zúrčiaci potôčik, ale čudesné kvílenie a skúčanie pripomínajúce nejakú dobre vyhľadnutú, rozúrenú mesožravú šelmu. Staré babky z predškoly vyľaka neutiekli, vyučovanie v ostatných triedach bolo prerušené a riaditeľ so školníkom behali po chodbách, aby našli pôvodcu celej hrôzy. Napokon sa im to podarilo – Kazisvet svet Milan stál medzi deťmi a naprázno otváral ústa, aby vyzeral, že spieva. Riaditeľ so školníkom však mali mimoriadne vycvičený hudobný sluch. Milana odhalili, chytili ho a zatvorili do školskej kotolne, aby už nemohol nič pokaziť. Riaditeľ prikázal školníkovi kotolňu strážiť a sám si sadol k telefónu, aby zavolal do školy Milanových rodičov a pre istotu aj požiarníkov, policiu a záchranku. Kým však všetci stihli prísť, Milan sa v kotolni pustil do svojej obľúbenej činnosti. Najprv pokazil kotol, potrubia na teplú a studenú vodu a hlavný ovzdušňovací ventil. Potom objavil elektrickú rozvodnú skriňu, poistky a hlavné ventily na plyn a vodu. Aj tie pokazil. A keďže ešte stále nemal dosť, pokazil aj všetky steny, dlášku a kopu uhlia. Kotolňa bola celá pokazená a s ňou aj škola, pretože nefungovalo kúrenie, elektrina a netiekla ani voda. Všetky deti sa veľmi potešili. Vybehli tried, utekali domov a kričali hurá, hurá! Riaditeľ so školníkom stáli na chodbe a snažili sa ich zastaviť. Prišla policia, požiarnici, záchranka a napokon aj Milanovi rodičia. Riaditeľ sa držal za hlavu, potom sa zatvoril v riaditeľni a nikoho nechcel vidieť. Milanovi rodičia sa dožadovali vysvetlenia. Náš syn Milan, kričal otecko, je obyčajný chlapček, ktorý len občas niečo pokazí. Lenže nikto ho nepočúval a všetci sa snažili zachraňovať pokazenú školu. Kazisveta sveta Milana za trest vylúčili zo školy. A pretože vo všetkých školách sa dozvedeli, akým je kazisvetom, svetom, nikde ho už nechceli prijať. Milanovi rodičia premýšľali, že ho dajú do polepšovne, lenže ani polepšovne ho nechceli. A tak im nezostalo nič iné, len držať Milana doma a dávať pozor, aby niečo nepokazil. Milan nechodil do školy a preto sa nikdy nenaučil malú násobilku ani vybrané slova a čítať vedel iba písmena M, A, E a U. Sedával zatvorený vo svojej izbe a vydával čudesné, bučivé a kvílivé zvuky až dovtedy, kým mu otecko alebo mamička nedali niečo pokaziť. Nož, milé deti, takto dopadnú všetci kazy svetí a kazy svetky.